Zdravíčko, dámy a páni! Je to tu, konečne ste sa dočkali. Nekonečná, takmer trojmesačná zimná prestávka je konečne za nami. No a dámy a páni, srdečne vás vítam na štarte novej YouTube sezóny roku 2023. Áno, dámy a páni, tri mesiace sme sa nevideli, sme sa nepočuli, ale máme to za sebou. Máme tu predposledný zimný deň, takže blíži sa nám konečne pre veľkú väčšinu z nás koniec e, nášho najneobľúbenejšieho ročného obdobia. Začínajú sa nám predlžovať dni, začína sa nám pomaličky aj meniť čas, pretože už takto o týždeň budeme prechádzať opäť zo zimného času na letný, čo znamená, že síce budeme musieť stávať zase 7 mesiacov hodinu skorej, ale. Zase bude o hodinu dlhšie vidno a to sa len a len hodí, pretože čím dlhšie vidno, tým lepšie a tým e, aspoň nebude musieť e, o hodinu dlhšie e, zapínať e, lampášik počas našich streamov, čo sa tiež hodí. Je to tu, dámy a páni, prvé video roku 2023. Sám tomu nemôžem uveriť. Konečne som sa aj ja dočkal, aj vy. A týmto, dámy a páni, vás srdečne vítam na začiatku novej YouTube sezóny 2023. Ja verím, že ste všetci pripravení, nažhavení, že ste si dôkladne počas zimy odpočinuli a že ste nabrali veľa novej energie. Užili, verím, že ste si čo najviac užili Vianočné sviatky a hneď za tým aj novoročné, e, novoročné predsazatia a no, novoročné e, záväzky. Takisto verím, že ste si užili všelijaké, či už sviatky, dôležité dni vo vašich životoch, či už ste mali narodeniny, meniny počas tých troch mesiacov, že sme sa nevideli a tak ďalej. Tak verím, že ste tú zimu nejako prečkali, verím, že ste nezmrzli ešte k tomu, pretože tohto ročná zima bola, musím povedať, asi jedna z najtuvších zim za posledných 7 rokov, čo som sám vôbec nečakal, pretože ja som si už úplne odvykol od tých úplne že mrazivých zím e, A bol som už navyknutý, že väčšinou už vo februári niekedy dokonca bolo pred dvoma, troma rokmi si pamätám, že raz vo februári bolo skoro 20 stupňov Celzia plus a som si už tak navykol za tie roky, že už február e, nehrozí, že by niekedy boli nejaké mrazy e, neskutočné, ale, pravd, ale Opak bol pravdou, tohto ročný február bol asi najmrazivejší za posledných 7 rokov, čo som sám bol veľmi prekvapený. A ešte vo februári napadlo toľko snehu, koľko nenapadlo za celý december a január dohromady, čo som bol ešte viacej nasratý, ale... To už nemusíme riešiť, pretože už je garantované, že minimálne do decembra znova žiadny sneh, chvala Bohu, neuvidíme, čo je výborná správa, z čoho sa ja veľmi teším. A takisto, ja verím, že sa vytešíte na novú YouTube sezónu, pretože tento rok nás toho čaká naozaj veľa a do Vianoc teda ten plán je teda viac ako veľký. Takže opäť vyše 9 mesiacov poctivej zábavy, ale možno aj radosti, smútku, obrovské množstvo emócií, zomieraní alebo nebodaj veriláky momentov. Takisto rozhodne nebudú chýbať vaše obľúbené matúšoviny, ktoré proste stvoria základ môjho kanála, keď sa nebude dariť, alebo keď budú nejaké vtipné momenty. Takže to nesmie chýbať. Takže dámy a páni, ja verím, že sa tešíte. Tešíte sa na všetko, čo nás čaká v tomto roku a bude toho naozaj veľa. A keďže keďže ešte nezačíname rovno s hraním a by som aspoň v rýchlosti povedal, že čo nás zhruba čaká v tomto roku a na čo sa môžete tešiť. Takže e, tohto plán je viacej streamov než minulý rok a možno už v podstate žiadne let's play série, chcel by som trošku viacej upustiť od let's play série, ktoré, kde máte proste viacej dielov z jednej hry a je, sú to aj to v podobe len klasických videí. Chcel by som viacej streamovať v tomto roku, to je taký môj základný plán. E, minulom roku sme skončili na krásnom čísle 111 v počte streamov a budeme samozrejme pokračovať tam, kde sme skončili. A uvidíme, že kam sa dostaneme. V tento rok si nekladiem žiadne vysoké ciele, e, že kam by som sa presne chcel dostať a tak ďalej. Takže to nechám čisto na osude, že kam sa dostaneme a ako nám to číselne všetko vyjde. E, počas zimy e, som veľa práce nemal, čo sa týka YouTube manažmentu, pretože za celú zimu som dostal presne tri komentáre, na ktoré som všetky tri dohromady včera odpovedal. Dve tam myslím boli od Marka Holana a jeden od myslím nejakého Čecha. E, takže včera som na ne odpovedal. No a ako ste si mohli všimnúť, dámy a páni, už počas včerajšieho dňa, niekedy podvečer zhruba, som e, už nahodil na svoj YouTube kanál nové logo. Takže od tohto roka máme z Brusu nové logo. No a poprvýkrát v histórii môjho kanála mnou vlastné vymyslené alebo respektíve vytvorené logo kanála a verím, že sa vám zatiaľ páči a že sa vám bude páčiť aj tým, ktorí ste ho ešte zatiaľ nevideli a e, dúfajme, že e, nové logo nám priniesie nejaké to šťastie v tomto roku, uvidíme. E, včera, keď som ešte pozeral večer, tak e, som videl ešte 207 odberateľov, ale dneska, keď som už pozeral e, ráno, no nie že ráno, ale skôr na obed, keď som vstal, tak e, opäť skočilo to na tých 206, a ak si dobre pamätám, tak tuším aj na 206 odberateľov sme skončili e, minulú sezónu. Čiže v podstate sme sa za zimu nikam nepohli, ani hore, ani dole, čo môže byť dobré. Aj keď to tam počas zimy dosť skákalo, pretože, e, pretože jednu chvíľu tam bolo 204, potom raz tam bolo dokonca 209 jednu chvíľu na pár dní a potom to zase sa tak nejak kolísalo okolo tej 206-ky. Takže kolísalo to medzi tých 204 až 209 odberateľov, ale nakoniec začíname tak, ako sme skončili s 206. Takže začíname tam, kde sme skončili a uvidíme, ja verím, že sa posunieme o niečo vyššie počas sezóny. A samozrejme, to úplne chápem, že. Počas zimy, zimy to nejak nepripúdalo, pretože pochopiteľne už keď nejaký youtuber netočí videa dlhšiu dobu, tak na ňo akože ľudia zabudnú a väčšinou niekedy aj ten odber sám od seba zvykne zmiznúť po určitej dobe, pokiaľ ten daný youtuber dlhšie nestrimuje, nenatáča, takže môže sa to stať. Takže začíname tam, kde sme skončili pri 206 odberateľoch. Ale zase, čo sa týka počtu zliadnutí, to krásne vzráslo počas zimy, pretože pomaličky, ale isto sa blížíme k môjmu ďalšiemu cieľu, ktorý bol krásnych 70 tisíc zliadnutí. Momentálne je tam niečo niecelých 68, ak sa nemýlim, takže tiež nádherné číslo, takže čoskoro sa blížime ku 70 tisícom. No a potom ten ďalší cieľ už bude nádherných 100 tisíc. Či sa tam dostaneme počas tejto YouTube sezóny? Nemám to za cieľ, ale bolo by to pekné, keby sme sa tam dostali, tak uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Máme na to vyše 9 mesiacov čas, takže času máte viac ako dosť. No a aspoň by som vám mohol povedať, že čo bude zhruba do konca tohto mesiaca, pretože mám aj z osobného života mám to tu trošku nabité a bude trošku menej YouTube ešte v tomto mesiaci, než ako by ste očakávali. A ešte aj z úvodu apríla to vyzerá tak, že bude toho YouTube o niečo menej, pretože mám trošku viacej nabitý program. E, nebudem nič prezradzovať do podobna, len aby ste vedeli. Takže dneska samozrejme je prvé video tohto roka a za len jediné video dneska. Vždycky prvé video roka natáčam len 19. marca a je to vždycky v ten deň len jediné video, ktoré natáčam, aby ste vedeli. Každý rok je to tak isto a ani tento rok nebude žiadna výnimka. E, nasledujúci týždeň uvidíme, ako to bude ten piatok, e, kedy, by male, e, kedy by mala výsť Resident Evil 4 Remake. E, bohužiaľ ešte doteraz neviem, že, e, či bude predbežný prístup alebo nie, ale zatiaľ to vyzerá tak, že asi skôr nie, aj napriek tomu, že mám objednanú tú vyššiu Deluxe edíciu, e, tú drahšiu ale nevyzerá to tak, že by malo byť nejaký trojdňový predbežný prístup, ale že by to malo normálne pre všetkých, pre celý svet výsť až ten budúci piatok 24. Takže, ale zase časovo neviem kedy, pretože pokiaľ by to malo výsť až niekedy zase večer o 6. ako vtedy sme raz čakali na e 1 manažera 2022, tak to nemá zmysel potom. A Určite sa môžete tešiť po priebehu budúceho týždňa, sa môžete tešiť určite v pondelok, útorok, streda a aj štvrtok sa môžete tešiť na dohromady 5 uh, unboxingových videí zo všetkých vecí, ktoré som počas zimy ponakupoval a už ich tu mám aj všetky pripravené. Uh, sú tu okolo mňa na stole a jedno už v podstate na tom, na čom sedím. A Máte sa na čo tešiť, naozaj e, je to dohromady 5 veci, e, ku ktorým som sa dostal počas zimy. A naozaj e, už som ich samozrejme počas tej zimy používal pochopiteľne a musím povedať, že zatiaľ maximálna spokojnosť s každou jednou vecou dohromady a zatiaľ všetky perfektne fungujú, tak snáď nám budú fungovať aj v priebehu celej YouTube sezóny. A ešte pokiaľ sa pýtate na ten e, náš incident, Minuloročný e, počas streamu z Resident Evil 3 remake, e, kedy mi pukol monitor, ten, našťastie iba ten druhý monitor, kde som mal chat a e, informácie o streame, tak e, ten našťastie nebolo treba vymeniť, pretože e, to môžem rovno povedať, nebolo ho treba vymeniť, pretože dal sa predsa len opraviť a tým pádom mám naďalej ten istý druhý monitor. Ale tento rok som to trošku pozmenil, čo sa týka rozmiestnenia, pretože ten hlavný monitor, na ktorom hrám, tak tento rok bude na ľavej strane a ten, kde je čet a informácie o streame, bude po mojej pravici a tým pádom na ľavej strane, kde predtým minulý rok ten druhý monitor bol, tak síce je tam ten nový reproduktor, ale ten sa nedá nejakým e, niečím e, tak na silu zničiť doslova. Takže tam mám akože skoro voľný priestor, takže v podstate v tomto roku dúfajme sa vyvarujeme nejakým incidentom a nejakým tým neprijemnostiam. Takže tak, takže, takže druhý monitor už môžem rovno povedať, že nebolo treba vymeniť, ale stačilo ho iba opraviť a tým pádom som za aj niečo málo ušetril za to, čo je fajn, takže ale ten nezáleží na, nezáleží na tom, aký máte monitor, pretože monitor v podstate je, je nech máte hociakej značky monitor a nech máte e, hoci ako silný monitor, tak proste monitor je monitor a monitor proste len slúži na to, aby ste videli obraz, e, čo sa v počítači deje a to je taký ten základ toho monitora, takže e, tam nebolo treba riešiť nejaké zbrklosti, takže to som rád, že aspoň takto to vyšlo. Takže, takže, jednu vec už viete dopredu, takže monitor zostáva ten istý, respektíve tie dva isté, takže tam sa nič nemení. Ale ostatné veci, čo tu máme, okrem ešte nášho starého dobrého volantu, Logitech G29, ktorý zostáva našim verným, e, e, našim verným, ako sa to povie, e, našim verným, akože spolujazdcom to nazvime, e, našim verným služobníkom aj počas tejto sezóny, tak v podstate všetko, všetko ostatné je tu z Brusu nové a budeme si to počas budúceho týždňa postupne ukazovať zajtra v útorok, v stredu pravdepodobne po jednom videu a vo štvrtok by mali výjsť posledné dve videa unboxingové a plus možno možno ešte aj teoreticky e, prvé pozvánkové video na prvý stream tohto roka. E, uvidíme. Záleží naozaj len od toho, že v akom čase tá Resident Evil 4 vyjde, pretože sám neviem doteraz. Mal by som sa to dozvedieť až deň pred vydaním, teda až ten samotný štvrtok. Takže uvidíme. E, v prípade, v prípade, že by e, tá hra mala výzaž niekedy večer alebo podvečer, tak to už nebude mať zmysel tak neskoro natáčať, respektíve streamovať. E, a tým pádom nám odpadne aj ten pôvodný plán, e, že, bude, že by tam mala byť, e, myslím, štvorňová, akože naša streamovacia mánia, že 4 dní po sebe stream z tej istej hry. Pretože ten, ten budúci víkend e, máme dosť jednu maličku, no neviem, či maličku, možno také viacej stredne veľkú oslavu pri nejakej tej príležitosti a ešte možno sa to z časti pretiahne aj do nedele, tá oslava, takže e, budúci víkend určite streamovať nemôžem, stopro. E, ja potrebujem na tú hru, na tú Resident Evil 4, e, potrebujem aspoň také 3-4 dní, aby som ju stihol a to z toho dôvodu, že ja môžem streamovať maximálne len do budúceho pondelka, teda do toho ďalšieho 27. pretože buď 28 alebo možno 29 niekam odchádzam a tým pádom mal by som byť preč možno až do skončenia Veľkej noci pravdepodobne, čo už aj neviem ako vychádza, môžeme sa hneď pozrieť. Koniec Veľkej noci vychádza na 10. apríla. Takže e, v podstate tre, celú prvú tretinu apríla možno nebudem doma. Takže tým pádom, tým pádom e, tam bude ako sotva začneme, tak hneď ďalšia pauza, e, taká veľkonočná, ju môžeme nazvať. Takže uvidíme, ako mi to tam vyjde. A to je taký predbežný plán na tie prvé týždne v podstate. Takže aby som to zhrnul, takže dneska len toto úvodné video roka. Od zajtra do štvrtka 5 unboxingových videí e, zo všetkých vecí, čo som počas zimy ponakupoval. A dôležité upozornenie, e, tie prvé tri videá, ktoré budú e, zajtra, v útorok a v stredu, tak e, si môžete všimnúť nejaké rozdiely voči súčasnosti, pretože e, ja som totiž tie tri videá prednatáčal ešte začiatkom februára, takže aby ste sa potom nejak nevylákali, že zrazu e, len s rozdielom jedného dňa mám zrazu veľké husté vlasy a obrovskú bradu, e, než e, ako vidíte teraz, pretože toto video, ktoré teraz vy vidíte, tak naozaj natáčam e, 19. marca, ale tie nasledujúce tri, čo budú e, od pondelka do stredy, tak tie som natáčal alebo prednatáčal už v úvode februára, Takže, tam, takže teraz skoro plešaty a bez brady a zajtra zrazu budem e, husté vlasy a veľká brada, tak aby ste sa nejak nevylákali, že, že za jeden deň, ako mi, môže tak rýchlo naraz, ako mi môžu tak rýchlo narásť brada a vlasy. Takže len taká, také dôležité upozornenie pre vás. A potom už vo štvrtok, keď budem natáčať tie zvyšné dva unboxing videa, ktoré som ešte nestihol natočiť alebo prednatočiť, tak tie už budú normálne v tejto podobe, ako ma teraz vidíte. A plus ešte vo štvrtok samozrejme možno pozvánkové video na prvý stream tohto roka a prvý stream bude z tej hry Resident Evil 4 Remake pokiaľ, pokiaľ bude. V prípade, že nie, že tá hra vyjde veľmi neskoro, časovo tak tým pádom budúci týždeň žiadny stream nebude nakoniec a tým pádom jediný stream v tomto mesiaci by bol až potom ten ďalší pondelok 27. a potom by sme sa zase videli až po Veľkej noci, niekedy e, zhruba v tretine až za tretinou apríla. Takže tak. Takže toľko to, dámy a páni, asi aby ste, mali, aby ste boli v obraze, ako to bude vyzerať e, v týchto úvodných zhruba dvoch, troch týždňoch tejto novej YouTube sezóny aby ste boli zorientovaní, aby ste vedeli, čo všetko nás čaká a neminie. No a potom už, keď sa vrátim po veľkej noci späť domov, tak už potom začne tá pravá streamovacia mánia. V podstate skoro zo všetkého, na čo, na čo len siahneme a myslím si, že sa máte rozhodne na čo tešiť. Takže teraz ešte ten skoro úvodný mesiac bude taký pomalší, taký, Jednoduchší a menej streamov, aj menej videí, ale už potom e, od tretiny apríla sa naplno rozbehneme. No a to znamená, že tým, že e, tým, že odchádzam a nebudem zhruba prvú tretinu apríla doma, tak to znamená pre vás, že tým pádom vám automaticky predložujem hlasovanie o to, že či by ste ešte v tomto roku v apríli prípadne možno v maji ešte videli tentokrát už formou streamu jednu, jednu sezónu navyše v My Team kariére v F1 22 za Porsche F1 Team. Takže tým pádom pôvodne malo hlasovanie skončiť na konci marca, ale tým, že odchádzam, tak vám to hlasovanie predlžujem až do veľkonočného pondelka, teda do pondelka 10. apríla, takže máte o skoro 2 týždne navyše na zahlasovanie, či už formou lajku, like čím súhlasíte, že áno, chcem vidieť ešte jednu sezonu, alebo formou dislajku, že nie, neželám si vidieť ďalšiu sezónu, alebo proste formou komentáru mi napíšete, že áno, chcel by som, prajem si ešte jednu sezonu, alebo nie, už by som ďalšiu sezónu nechcel vidieť. Takže to sú dve možnosti, ako môžete hlasovať. Nebudem vám prezrádzať, že ako zatiaľ to hlasovanie po zime vyzerá, aby som vás nejak neovplyvnil a aby to zostalo viacej anonimné naďalej, takže výsledky sa dozviete až po Veľkej noci, že ako to hlasovanie na tú F1 dopadlo. Takže, takže tak, no. A v prípade, že by sme, e, no a aby som doplnil, tak tá hra, ktorá by bola, čo by sme streamovali, keby nebolo Resident Evil 4 Remake e, do toho budúceho piatka, tak ten ďalší pondelok 27., čo by bol jediný stream tohto mesiaca, tak by to bol nejaký záložný plán, že by som rýchlo našiel niečo iné a zahrali by sme si niečo iné. Proste e, záložných plánov tu mám viac ako dosť, takže o to sa nebojte. No, dámy a páni, toľko to asi pre úvodné video roka 2023, takže ja verím, že ste sa už nevedeli dočkať, ja takisto nie. A naozaj 3 e, mesiace ubehli ako nič a nová sezóna nám môže naplno začať. Takže týmto dámy a páni oficiálne odštartovávam novú v poradí už šiestu našu YouTube sezónu na mojom YouTube kanáli. Sezóna 2023 môže byť konečne odštartovaná a môžeme sa vrhnúť do veľkej akcie. A ešte mi môžete kľudne do komentárov napísať pod toto video, že ako si zatiaľ užívate po takmer úvodných dvoch súťažných víkendoch novú sezónu Formuly 1. Čo hovoríte na tie nové lakovania monopostov? Čo hovoríte na tú maličkú zmenu pravidiel, ktorá bola počas zimy? A myslíte si, že Verstappen získa titul, nezíska ho do tretice a získa ho aspoň do tretice keby ho už získal do tretice, tak či ho konečne získa poprvýkrát takým normálnym spôsobom, pretože v 21. roku to bol taký férovo-neférový titul, to už sa nedozvieme, že čo by bolo keby, a to Japonsko minulý rok ako no, tiež tak čudným spôsobom získaný titul, že sme nevedeli o tom dopredu, že aj keď sa neodjazdia celé preteky, že sa udelujú plné body, takže no, keby už mal získať ten tretí titul Verstappen, tak aby už to bolo nejak fakt veľmi spravodlivo získaný titul do tretice, tak uvidíme. Zatiaľ tomu tak nasvedčuje po úvodných pretekoch Bahrajne jednoznačná dominancia Red Bullu e, úplne bez konkurencie, ale Aston Martin, ten, ten ide neskutočne ten, túto sezonu, to nechcem vidieť Fetela, ako si trieska hlavu o stenu, teraz po jeho odchode práve za Stom Martinu, ten musí akože riadne nadávať. A teraz keď Alonso, jeho bývalý rival, keď ešte medzi sebou bojovali o titul 2012 aj v 10. v Red Bulla a vo Ferrari, tak ten nechcem vedieť, čo teraz zažíva proste. Takže fu. No a včera sme mali celkom dramatickú kvalifikáciu, pretože Verstappenovi zlyhala technika, Uh, takže dneska sa bude predierať štartovým polom buď z 15. pozície, alebo keď nie, tak možno až z boxov. A pričom ešte aj žial Leclerc má už rovno penalizáciu druhých pretekov za to, že už má tretí, tretiu tú spojku z povinných dvoch na sezónu, čo je, uh, čo je hotová blamáž akože. Takže to sa ani nevyjadrujem radšej. Čistá katastrofa a že vraj vyriešené problémy so spolahlivosťou u Ferrari, no to by som chcel vidieť, akože. Zatiaľ tomu tak nenasvedčuje absolútne, no a ten Aston Martin proste ide bezchybne, žiadne problémy. Skoro tragédia Aston v Aston Martine váhrajne, keby ten strov naozaj zostrelil toho Alonso po štarte. Ešte handicapovaný strov k tomu, pretože mal ešte jemne zlomený palec na, na ruke a takisto aj na nohe. Takže to by bola obrovská blamáž, ale našťastie to len tak, tak ešte dobre dopadlo v oboch prípadoch. Uf, no a Alonso na pódiu, tak to nemalo chybu absolútne. No a čo hovoríte na dnešné preteky? Čo si myslíte, ako dopadnú? Podarí sa Verstappenovi nebodaj vyhrať po štárte z tak nízkej pozície? Alebo nebodaj Alonso sa porve s Perezom o víťazstvo? Kto vie, alebo tam bude niekto úplne iný, koho by sme nečakali. Nechajme sa prekvapiť a preteky štartujú už za. no, bratru, e, zhruba niecelé 3 hodinky, pričom štúdio začína niečo za 2 hodinky. Takže, dámy a páni, tu by som to pre dnešok ukončil. Takže e, choďte sa dôkladne pripraviť na veľkú cenu Saudskej Arábie. A veríme, že nás čaká napínavá formulová show dneska, takto večer, respektíve podvečer. No a uvidíme, čo nás čaká neminie. Dámy a páni, to je pre dnešok naozaj všetko. Pevne verím, že sa vám úvodné video roka 2023 páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video, ako už býva zvykom, hodiť ten palec nahor alias like. Čím dáte najavo, že sa vám video naozaj páčilo a že ste si ho e, užili. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na môj kanáli nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom do, na to veľmi zácet tlačítko odoberať. Vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, a keď kliknete na šetý zvonček, tak nezabudnite kliknúť na najvyššiu možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič na mojom kanáli neprišli. Po prípade môžete skončiť, môžete tak skončiť asi nie, ale skôr skočiť e, na môj Facebook e, Matúša Lamon alias Matalamon v zátvorke, kde nájdete všetky moje vzdialené videá z YouTube plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Áno, asi sa ešte pýtate na ten Facebook, že kdeže sú moje e, fotky z e, Vianoc, e, že čo som dostal na Vianoce, ale ako fotografovať sprchové gély a nejaké to menšie oblečenie, to, čo, to, čo v podstate očakávate asi každý rok na Vianoce, tak to asi mi neprišlo, dáva, ne, to mi neprišlo ako zmyselné dávať na Facebook a fotografovať to len kvôli týmto dvom veciam, takže E, takže tak a ešte navyše je tam jedna vec e, navyše e, tam sú ešte na Vianoce som dostal aj tie e, sluchadla, čo som spomínal ale tie už budú súčasťou unboxingového videa, takže som to nechcel spoilerovať dopredu, takže tie sluchadla, čo som tiež na Vianoce dostal ku tým dvom ďalším veciam čo som vymenoval, tak tie uvidíte e, až vo štvrtok e, v jednom z tých dvoch unboxingových videí, takže tak No, dámy a páni, to už je naozaj všetko. To už je naozaj všetko, takže pre dnešok je to všetko. Zajtra, ak sa nemýlim, tak tuším, zajtra by mal byť unboxing video buď k, novému mikrofónu, alebo k novému repráku. Buď jedno, alebo druhé. Tieto dva určite pondelok, útorok, to si ešte vybavujem, že to bude buď zajtra, alebo napol zajtra. Potom v stredu bude predstavenie nového Bluetooth adaptéru, čo bola najlacnejšia záležitosť zo všetkých. No a potom vo štvrtok budete mať dve unboxing videá, a to e, konkrétne e, nové sluchadla a to, na čom sedím momentálne z nového kresla. A plus ešte v zábere bude e, od zajtra do stredy ešte moje staré kreslo, takže tiež sa nelákajte, že budem zrazu sedieť na niečom inom. Takže aby ste vedeli, keďže som to prednatáčal ešte v úvode februára. No, dámy a páni, pre dnešok sa s vami lúčim. Ja pevne verím, že ste si úvodné video tohto roka 2023 užili. Verím, že áno, takže čaká nás, verím, že napínavá sezóna plná novej techniky a plná streamov, tak verím, že si túto nadchádzajúcu sezónu spoločne so mnou v nasledujúcich tak vyše 9 mesiacoch nenecháte ujsť. To je pre dnešok všetko. Lúčim sa s vami. Užite si pekný zvyšok dnešného. Chvala Bohu už predposledného zimného dňa, e, čo sa týka ročného obdobia. Už na pol zajtra tu máme chvala Bohu jar. Takže e, užite si to a vidíme sa zajtra. E, no, uvidíte ma zajtra e, v čase späť e, na začiatku februára, kedy som prednatáčal video. Buď, buď, na ten mikrofón, alebo na ten reprák, ešte neviem, musím sa na to pozrieť. Takže to je pre dnešok všetko. Ľučím sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného dňa. No a do zajtrajšieho jedného z piatich unboxingových videí na mojom kanáli zatiaľ. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.